Hej. Dneska jsme si vybrali. Všade teplo, slnko svieti. Na Škopec je hmoj. Tady vidíme kostolík. Zatiaľ. Chlapi, jesenné podmienky. Super, super Jovič. Chcem ťa pýtať, jak robíš ten antilopa čípeč kolbás? A jak vlastne to robíš? Či to nadíváš, alebo či tlačíš? A druhá Maďarka hovorí, to taký istý, jak aj môj. Taký má, jak loďový lano. Hovorí, tiskať môžeš, ale tlačiť ani bohovi. Ťahať môžeš. Ťahať môžeš, ale tlačiť ani bohovi. Taký má, jak loďový lano. Máš tam nejaké skoby? Jednu mám. Ty si byl? No? Či bola? Bola to byť, hej, no. Peťo, začínáme štvrtú dĺžku. Tretiu. Vlastne tretiu. Ide dole? Tretia dĺžka. Ideš dole, že nás budeš čakať niekde na chate? Posledná dĺžka, dvoľa, ďalšia partia dolu. Ale jednička. Prežili sme to, no. Áno, to je základ. Zabezpečené bolo maximálne všetko. Spokojný som s pánom Kircakom. Takže chlapmu sme poskytli lano na poslednú dĺžku. Môžeš ísť! Istíš, hej? Áno. Rýchlovka.
Prehoď si lano. No čo, Miro, fúška? Cesta k slnku číslo 2, ale slunce není vidieť. Jenom mlíko. Prijím aj gratulácie. Si za spoluprácu? Nemá zač. Dobre stojíš? No tak, je tam. No a je to tu. Červená helma na šarpoš. Zdoláva posledné metry. Koľko nám to trvalo? Koľko je hodin vlastne? A po tretie sa mi zdá. Čo som kúkal, či mi to asi má dobrý čas. Dlho sme dojazdli. No. Vy ste už tu? Áno. Sme na pivo chceli ísť, ale... Nečapujú. Zlý čas to nečapujú. Fajn. Ja pri kapče, rada. Zoberiem. To pije na Sliezskym. Máme tu už nášho posledného školiteľa, nášho rada. Vymrznutého. Paráda. Rado vymrznutý? Vieš čo, to teraz veľmi teplo, ale dole mi zuby šakali. Podľa rytmu, hej, si si... Podľa rytmu, som si si zložil si si nejakú skladbu? Vieš čo, to taký... Také jak bicie, vieš, keď prechody robia. Jak rytmíček. Vieš, jak rytmíček. Že skalu si ale nepokúsal, to je dobré. A už som si do rytmu tak so zubami chlepal. Ty vole, jaký malým tričku, tak už dochnem odničím. Tak ja vykopím pivo za to. Vítaj hore. Seru, chlapi, kamaráti, moji. A sme komplet, všichni tady. Čau, díky. Môžeš, hej, bol se rytmíš. Pozor, to je všetko voľné, tak jedne stúpe. Prejdi potom len ďalej, pozor. Keď ste podali Jelano, tá zrižlivo, tak... Dobre, tak. Aspoň to pár metra. Áno, potom budú na pohľadi skrčne. Ale všelijaké, hej? Do šikma. No dobre, tak sa na to podívajme, kde sme boli. A je to tam. Spod snehového poľa. Smer hore. Dve cesty úspešne za nami. A teraz sa nám vyčasilo. Krásne. Čistá, jak vyšitá. Vydržal čakať dlhých, dlhých niekoľko hodín. Držo! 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 Držo